V živote sa riadime týmito 4 princípmi. Sú to vesmírne princípy, ktoré sme si osvojili a odkedy sme ich dali do nášho života a začali nimi naplno žiť, v tom momente sa nám začalo extrémne dariť. Úplne prvým princípom je autenticita. A autenticita znamená, aby ste pri každej jednej situácii, ktorá vám do života príde, išli na 100%. Aby ste ku každej situácii, ktorá k vám do života príde, pristupovali k riešeniu danej situácie z hľadiska 100%. Z hľadiska, že už ste to dosiahli, už to máte, z hľadiska, že vy na to už máte a idete tú situáciu vyriešiť. Pretože pri tomto princípe veríme aj naozaj v to, že každá jedna situácia, ktorá k vám do života príde, je situácia, na ktorú máte. Čiže aj keď k vám príde do života niečo strašne ťažké a vy si myslíte, že na to nemáte, že na to nie ste pripravení, že ešte nie je váš čas, že to odložíte, blbosť. Pretože samotný fakt, že vám prišlo do života nejaká nová príležitosť, nejaká nová výzva, znamená, že ste na to pripravení už teraz. A to je princíp, ktorý je úplne prvý a ktorým sa naozaj riadíme. Do všetkého ideme na 100%, minimálne sa snažíme ísť do všetkého na 100% a robiť z hľadiska toho, že ak mi to prišlo, tak to máme a to je vlastne náš prvý princíp, ktorým sa riadíme. Súčasťou tohto princípu je aj to, že rob to podľa seba. Buď autentický, buď sám sebou. Na 100% sám sebou. Nehraj sa na 20% niekoho iného. Nesnaž sa na to proste pozrieť ako chcel by som byť ako Judíniová, chcel by som byť ako Saifa, chcel by som byť ako Vince a podobne. A budeš to robiť ako Saifa, ale nepôjde ti to, pretože tvoja sila je niekde úplne inde. Čiže rob to na 100%, rob to podľa seba, rob to autenticky. Druhým princípom je integrita. Keď raz niečo povieš, tak to proste musíš splniť. Úspešný človek je ten, kto povie niečo a splní to. Povie niečo a splní to. A stále to niečo je väčšie a väčšie a väčšie. A zrazu ľudia si všimnú, ty kokos, však ten človek všetko, čo povie, to splní. A idú za ním, pretože vedia a majú 100% istotu, lebo ľudia hľadajú istotu, majú istotu, že s tým človekom sa im podarí splniť niektoré zo svojich snov. Čiže ak chceš byť extrémne úspešný, je to mega jednoduché. Povedz niečo malé, splň to. Povedz niečo väčšie, splň to. Povedz niečo ešte väčšie, splň to. A zrazu sa k tebe proste začnú pripájať ľudia a začnú ti pomáhať robiť väčšie veci. Ale v živote, a dovolím si povedať, aj keby ťa to malo stať život, musíš vždy splniť to, čo si povedal. A k tomuto princípu chcem povedať ešte jedno, pretože nejedná sa len o nejaké úlohy alebo o niečo, čo ste sľúbili niekomu inému. Integrita znamená byť si vedomý a robiť to, čo som sľúbil v sebe. Pretože ak nesplníte úlohy, ktoré ste si vy sami povedali, že ich splníte, že to dáte, že to urobíte do zajtra, neurobíte to, tak si urobíte tak silný návyk odkladania, neplnenia veci, že už to vôbec nebudete robiť veci, ktoré ste slúbili ostatným. Čiže druhý vesmírny princíp znamená urobiť všetko preto, aby to, čo ste sľúbili sebe a iným, aby ste to aj dodržali. Tretím vesmírnym princípom je zodpovednosť. Zodpovednosť je veľmi silné slovo a zodpovednosť znamená, že vy sami ste zodpovední za celý život, vy sami ste zodpovední za všetko, čo sa vám v živote deje, aj za všetko, čo sa deje okolo vás. Ste zodpovední za seba, ste zodpovední za ľudí okolo seba. Zodpovednosť znamená uvedomiť si, že finančná situácia, v ktorej som, sráčky, v ktorých som, problémy, v ktorých som, problémoví ľudia, v ktorých som, to všetko som si do života pritiahla ja sama. Ja som zodpovedná za to, čo sa deje v mojom živote a čo sa deje okolo mňa. A tým pádom, ak mám nejaké problémy, ak sa chcem niekam dostať, tak som zodpovedná aj za tvorbu, za realizáciu, za vymýšľanie, za všetko, aby som sa dostala k tej danej veci, kam sa dostať chcem. Čiže ak si bol chudý ako ja, alebo si tlustý jak prasa, alebo proste ťa šikanovali tak ako mňa, alebo si bol proste v prostredí, kde ťa nikto nepodporoval tak ako ja, ty za to môžeš. Ty môžeš za absolútne všetko v tvojom živote. Čiže pokiaľ si sa náhodou narodil bez ruky, OK, za to nemôžeš, ale môžeš za to, ako sa k tomuto problému postavíš. Či budeš fňukať, nadávať a obviňovať všetkých, že narodil som sa bez ruky, alebo prevezmeš zodpovednosť a staneš sa najznámejší herec bez ruky, najznámejší terapeut bez ruky, najznámejší maliar bez ruky. Okay? Čiže ide o to, ako prevezmeš zodpovednosť za každú jednu situáciu, ktorú vo svojom živote máš. A tým štvrtým princípom
je obohacovanie seba a druhých. My si do nášho života nepúšťame nikoho, kto nechce na sebe rásť, pretože to, čo nerastie, v skutočnosti zomiera. Snažíme sa obklopovať najšikovnejšími ľuďmi, ktorí chcú proste pracovať na sebe. Ľuďmi, ktorí za nami chodia s tipmi, trikmi a novými vecami. Dokonca, keď robím osobný pohovor na nejakého človeka do svojej firmy, nikdy nenajmem nikoho, kto ma nenaučí na osobnom pohovore niečo nové. Čiže tak ako od seba vyžadujem a neustále do seba investujem a neustále makám na tom, aby som bol každý jeden boží deň lepší a lepší, takisto to vyžadujeme od všetkých ľudí v našom okolí. Pre mňa má posledný tento princíp obohacovanie veľmi silný význam, pretože obohacovanie naozaj znamená, že sľúbim sebe a sľubujem aj ostatných, že budem naozaj posúvať seba a budem zároveň so mnou posúvať aj ostatných, pretože ja si myslím, že ak človek príde na túto planetu a narodí sa a vie niečo, čo môže ostatným pomôcť, tak v tom prípade by mal nájsť spôsob, ako sa s týmito informáciami, ako sa s týmito vedomosťami, ako tieto informácie, ako tieto vedomosti posunúť celému svetu, aby tieto informácie dostalo čo najväčší počet ľudí. Čiže ak niečo viem, ak som si v niečom pomohla, ak si viem zarobiť viac peňazí, ak si viem viac upratať v hlave, ak sa viem zbaviť blokov, ak sa viem zbaviť strachov, ak som sa v živote dostala z nejakej ťažkej životnej situácii vďaka nejakému mindsetu, tak je moja povinnosť, aby som to naučila aj ostatných ľudí, aby som pomohla ostatným ľuďom. Čiže pre mňa tento posledný princíp obohacovania má veľmi veľký význam a preto ja osobne tak milujem network marketing a podnikanie, pretože toto je najjednoduchší a najčistejší spôsob, ako ľuďom ukazovať cestu von. Toto sú naše 4 princípy a sú to vesmírne princípy, čiže oni fungujú, či chcete alebo nechcete. Takže keď ty sa budeš vyhýbať zodpovednosti a budeš hádzať zodpovednosť na šéfa, na kamaráta, na manžela alebo na manželku, tak v tom momente budeš mať smutný život. Ak sa nebudeš obohacovať, nebudeš rásť a tak ďalej, tak ťa ostatní predbehnú a budeš mať smutný život. V prípade, že budeš všetkým hovoriť všetko a sľubovať všetkým všetko a sebe, áno, začnem cvičiť, áno, chcem prestať fajčiť a neurobiš to, budeš mať smutný život. A ak nebudeš naplno využívať svoj potenciál, nebudeš žiť naplno, budeš sa hrať na iných ľudí, prispôsobovať sa všetkým iným, nebudeš mať šťastný život. Čiže pokiaľ svoj život chcete zmeniť, naučte sa tieto princípy využívať. Naučte sa ich, dajte to do praxe, začnite konečne žiť život podľa seba. Čiže ak sa chcete v živote niekam posunúť, ak chcete začať zarábať viacej peňazí, ak sa chcete začať stretávať s úspešnejšími ľuďmi, ak chcete vidieť svet a chodiť na rôzne krásne tropické miesta, začnite sa starať o svoju hlavu, začnite si pretvárať svoju hlavu a tieto naše 4 princípy nám naozaj zmenili a pretransformovali život a my sme sa v tomto videu chceli takto aspoň v krátkosti o tieto princípy s vami podeliť.